Máte radi na vršku? My máme. Chcete, aby sme mali lepší zvuk? Kvalitnejšie trička, dobré nechty. Môžete nám pomôcť. Darujte 2%. Ak neviete, ako sa to robí, na stránke ines.sk/podpora nájdete veľmi jednoduchý návod. Ďakujeme. Ďaká. Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes som tu sám, bez Roba. Teda vlastne nie sám, som tu s Radovanom, ktorý už je takou stálicou, stálym hosťom. A on je väčšinou takým poslom zlých správ, takže aj tá dnešná časť bude trošku taká nepríjemná, lebo ideme sa baviť o nových daniach. O čom sa teda ideme baviť? Ja už som niečo zachytil, niečo v novinách teraz preletelo. Nové dane obyčajne dostávame z Bruselu, ale teraz sa budeme skôr baviť o zvyšovaní starých daní. A konkrétne čaká nás daňová reforma, ktorá za prvé má prehádzať podiely jednotlivých daní, že či budeme viacej daní platiť na daňovom priznaní alebo viacej daní v obchode. A za druhé, a to je veľká otázka, pravdepodobne skončíme s vyššími daňami, pretože máme nalinkované 7% deficity na najbližšie 2-3 roky a ako poznáme našu sporovlivú verejnú správu, pokiaľ to nezaplatí daňový poplatník, tak deficity dolu nejdu. Ty tak rád hovoríš v inotajoch, čiže bavíme sa o tom, že sa asi bude meniť pomer daní z príjmu, teda to, čo platíme z výplat, to, čo platíme ako podnikatelia, versus dane zo spotreby, či už je to DPHčka, alebo na rôzne, možno nové vynálezy, daň z cukru, karbonové dane a podobne. No ale my sa tu ideme baviť o niečom konkrétnejšom, nie? Pretože to, čo zaznelo, je, že sa bude s veľkou pravdepodobnosťou zvyšovať daň z... Bude sa zvyšovať daň z tvojho bývania, aj z môjho bývania, alebo inak povedané, budeme sa baviť o zmenách v dani z nehnuteľnosti, pretože už vyplávalo taký dvorný spravodaj ministerstva financí, hospodárske noviny prišli so správou, že daň z nehnuteľnosti by sa mala plus minus strojnásobiť. Inak povedané, aby podiel tejto dane na celkových daňových príjmov bol trikrát vyšší, ako je dnes. Ono, tá daň z nehnuteľnosti je na Slovensku taká tak úplne na pozadí, že väčšine z nás, teda tí, ktorí vlastníme nejakú nehnuteľnosť, príde ten šek z našej obce, väčšinou nie príliš vysoký, to zaplatíme, je to vybavené. Ale ona, tá daň, je vlastne jedna z takých najstarších daní, aké vôbec v histórii sú, nie? Že keď si vezmeme, to začalo v podstate ako daň s pozemkov, pretože to bol taký prvý jasnejší majetok, asi nebola daň z pestných klinov ani daň z nejakých bederních roušek, ale pozemky bol proste taký prvý väčší majetok, tak najskôr to bola daň z pozemkov a jak na nich začali rast budovy, zjavila sa daň z nejakých nehnuteľností a spolu s touto daňou sa začali samozrejme objavovať aj rôzne spôsoby, ako ju obchádzať a ako potom, alebo ako si vylepšovať tú svoju daňovú povinnosť a voči tomu rôzne kontraakcie štátu alebo v tom prípade skôr v tých stávnych časoch skôr panovníka. No je to pochopiteľné, pretože pozemok neujde. Pozemok má obyčajne furt ten istý rozmer, rozlohu a je nad ním veľmi jednoduchá kontrola, ľahko sa určujú sadzby. Z dnešného pohľadu, kde dominuje daň z príjmu, tak výhodou dane z pozemku je, že je to daň, ktorá sa platí každý rok. Príjem je zdanený vlastne raz, ale v momente, keď ten príjem premeníš na pozemok, tak už ten istý príjem zdaňuješ do nekonečna podľa vôle toho, kto nastavuje sadzbu dane. Dokiaľ ti ten pozemok nezobere exekútor alebo nejakú tú budovu, lebo si nemal zaplatenie dane. No ako to vyzerá teda dnes? Asi teda väčšina divákov, posluchačov tuší, že tú daň obce, tá daň je zároveň teda aj príjmom samospráv, nie? Že je to plne v réžii samospráv, že štát do toho viac menej nejakým spôsobom nerýpe. To je taký zaužívaný celkom model, že dane z nehnuteľností patria samosprávam, pretože sa fyzicky nachádzajú v katastroch samospráv a je to tak v mnohých krajinách. A
Dnes na týchto daniach štát, samospráva vyberá ročne zhruba 440 miliónov eur. V poslednom roku došlo k výraznému nárastu. Samosprávy prudko zvýšili sadzby daní, pretože iný dôležitejší zdroj pre nich, daň z príjmu fyzických osôb, bol mierne znížený vplyvom zvyšovania daňového bonusu. To znamená, čo si pracujúci ľudia odčítavajú z dane z príjmu fyzických osôb podľa počtu detí, tak to ubudlo obciám a obce po takom dlhšom období nezvyšovania daní sa rozhodli k celkom razantnému zvýšeniu daní. Takže 440 miliónov eur, ktoré obce plus minus vyberú, predstavujú necelých 10% ich príjmov. Nie je to pre nich kľúčový príjem, ale zase je to príjem, nad ktorým majú voľnú ruku. Pretože viaceré tie kompetencie prichádzajú buď s nejakými dotáciami zo štátneho rozpočtu alebo s nejakým odporúčaním, koľko peňazí by malo ísť na aký účel. Z pohľadu štátu, z pohľadu celkových verejných financií, tak predstavuje 1% celkových daňovo-odvodových príjmov. Takže určite môžeme povedať, že táto daň nie je významná v rozpočte štátu. Pričom sú krajiny ako Spojené štáty americké, Veľká Británia, Kanada, kde táto daň predstavuje až 10%. Na druhú stranu treba ale povedať, že Slovensko nie je v Európe ojedinelou krajinou s nízkymi daňami z nehnuteľnosti a stačí sa pozrieť do Nemecka, do Česka, dokonca aj do Švajčiarska, kde je daň z nehnuteľnosti nižšia. Aj Rakúsko má polovičné dane oproti Slovensku. Takže takých krajín, ktoré nekladú dôraz na túto daň, je rozhodne viacej. No a viem, že v tých anglosaských krajinách, napríklad Spojených štátoch, že tam bežne za rodinný dom zaplatíte mnoho tisíc dolárov ročne na daní z nehnuteľnosti. Na strane druhej napríklad oni tam nepoznajú, respektíve majú veľmi nízku DPH-čku, alebo v ich prípade sales tax. Čiže ty hovoríš, že už sa blížime pomaly k 500 miliónov eur pomaličky. Napríklad taká DPH-čka na nej sa vyberie koľko? 5? 6, 7, možno 6, 7. Už sa blížime k 8 miliardám. Ale napríklad na spotrebnej dani z liehu sa vyberie viac ako na nehnuteľnostiach, nie? Nie. Určite sa vyberie viacej na dani z tabaku, pretože to je skoro 700 miliónov. Na daní z minerálnych olejov sa vyberie 1,2 miliardy eur, takže na iných daniach bežný človek zaplatí viacej. A koniec koncov to vidíme. A keď si pozrieme porovnanie tých sadzieb, tak za byt 70 štvorcových metrov s garážou zaplatí človek v Košiciach 95 eur, v Nitre zaplatí 42 eur. Sú to skôr také symbolické sumy. Je to ale trošku iné, ak sa pozrieme na dane, ktoré musia platiť podnikatelia. A tu treba povedať, že tá daň sa pohla takým nesprávnym smerom, že nevyjadruje to nejak spoluúčasť obyvateľov danej obce v alebo daného katastru nad tými výdavkami, ktoré obce majú, nech je to udržba ciest alebo financovanie základnej školy, ale na Slovensku sa obce všemožne snažia túto daň vyberať od podnikateľov. Takže napríklad v Bratislave sadzba za meter štvorcový, ktorú platia podnikatelia, tak je 7 až 8 krát vyššia, ako je sadzba, ktorú platia obyvatelia. Je to zvláštne, pretože podnikatelia sú tí, ktorí vytvárajú ekonomickú hodnotu alebo prinášajú tvorbu ekonomickej hodnoty. Ľudia pracujú v ich fabrikách. V konečnom dôsledku, pokiaľ je tá sadzba dane príliš vysoká, tak sú to vlastne občania, ktorí zaplatia túto daň tým, že majú menší výber pracovných miest. To v podstate, ono častokrát taká fabrika je pre menšiu obec úplne zlatá baňa, pretože na dani z nehnuteľnosti tam vedia vybrať častokrát ťažké milióny. Taký úplne extrémny príklad sú obce v okolí jadrových elektrární, kde teda tie poplatky sú extra vysoké. Ja viem, že tuto pri Jaslovských Bohuniciach niektoré tie dedinky ako si plánujú stavať akvaparky a majú namakané námestička a podobné veci, pretože oni z toho jadrového zariadenia to, že v ich otári majú obrovské prachy. No ale povedali sme si teda, že v porovnaní s inými daňami sa vyberie relatívne málo na daní z nehnuteľností. Už minimálne 10 rokov, my čo to trošku sledujeme aj v podstate viac, vnímame, že či už z domácich zdrojov, niektorí analytici, hlavne rôzni z IFP a podobne, ale napríklad aj OECD,
častokrát zdôrazňujú, že teda tie nehnuteľnosti mali by sa viac na Slovensku zdaňovať, malo by sa to ako keby nie že zrovnoprávniť, ale trošku zmeniť ten daňový mix. No a toto je asi teda vlastne, toto vypočul minister financí. A aká je teda jeho predstava, že ako by tá daň z nehnuteľnosti mala vyzerať v podstate už asi od budúceho roku alebo o 2 roky? Uvidíme detaily viacej, keď to minister skutočne predstaví, ale myšlienka je taká, aby sa táto daň odvíjala od trhovej hodnoty nehnuteľnosti. A toto je prvý základný problém, ktorý na Slovensku máme, to znamená nedostatok údajov o trhových hodnotách, pretože ešte pred pár rokmi kataster nezaznamenával hodnotu transakcií, takže táto hodnota sa zisťovala veľmi ťažko. Teraz to ten kataster už zachytáva a snaží sa dávať dohromady niečo, na základe čoho by mohli byť vytvorené cenové mapy. Toto v ideálnom prípade skončí v tom, že tá štatistika bude dostatočne robustná na to, aby každá ulica v meste mala svoj koeficient trhovej ceny, ale toto je ideálny prípad. Ja sa obávam, že my nebudeme mať dostatok dát, dostatok transakcií, ktoré by nám umožňovali akoby s celou váhou povedať, že tu táto nehnuteľnosť stojí toľko a tu nás stojí toľko. Jednoducho na Slovensku s výnimkou väčších miest sa s nehnuteľnosťami neobchoduje tak živo. Slováci sa neradi sťahujú a neradi menia. Vlastníci nehnuteľností sa tak často nemenia. Takže pravdepodobne to skončí s tým, že to bude vo väčších mestách a v nejakých lukratívnejších štvrtiach, že tam dôjde k rozlíšeniu toho vymeriavacieho základu. Otázkou a zásadnou ostane, a ty mi povedz, čo si myslíš, že ako to skončí, bude takáto zvýšená daň príjmov samospráv, alebo si to zoberie Heger do svojho rozpočtu? Ja teda predpokladám, že ich záujmom je možno nie naraz, ale postupne si tieto peniaze preliať k sebe, nie? No, vzhľadom na tú teóriu, ktorú sa tu snaží šíriť OECD, Medzinárodný menový fond, alebo aj niektorí ekonomovia, ktorí tvrdia, že priame dane zaťažujú alebo demotivujú od ekonomickej aktivity viacej ako nepriame dane a dane z majetku, tak to dáva zmysel, pretože na to, aby mohol Heger znížiť odvody dane, tak by vlastne výnos tejto dane z nehnuteľnosti musela ísť k nemu. Aby mohol financovať výpadok, ja neviem, sociálnych odvodov, pretože ich bude potrebovať na financovanie dôchodkov. Nemôže ich nechať obciam. Môže dôjsť k tomu, a to si myslím, že by bol taký negatívny prvok v slovenskom daňovom systéme, že by sa vlastne pozícia obcí oslabila, ak by tento daňový príjem končil v štátnom rozpočte. Čiže miesto decentralizácie je to skôr krok smerom k centralizácii, miesto toho, aby obce súťažili kvalitou služieb, výškou daní, tak v podstate o tých daniach bude rozhodovať centrum. Ale ešte stále, predsa len sa trošku vráťme k tým cenovým mapám, lebo to je dosť kľúčový moment. To, čo ty si povedal, ja to skúsim uviesť na nejakom príklade, že v podstate dnes sa dane z nehnuteľnosti platia podľa metrov štvorcových, to vieme. No, ale je rozdiel, ak máš metre štvorcové na Panskej v Starom meste v Bratislave, to znamená, že si pravdepodobne nejaký bohatý advokát a vlastníš tam akože nejakú historickú budovu, a iné, keď máš ten trojgeneračný, trojposchodový dom niekde v nejakej oravskej obci, asi 70-ročná vdova, manžel zomrel, deti sa odsťahovali do Nemecka, v podstate máte rovnaké metre štvorcové. Čiže tam musí byť nejaké rozlíšenie. A zase aj v tej Orave môže byť nejaká super luxusná chata, ktorá nemá až také metre štvorcové. Čiže tu je snaha vytvoriť nejaké tie cenové mapy. No a ty si vlastne povedal, že dobre, ako v Petržalke troj vieme pomerne zadefinovať, akú má asi trhovú cenu. Je možno Petržalke trošku lepšia lokalita, nejaká Kopčianska trošku horšia, povedzme. Ale viac menej trojizbový byt v Petržalke je komodita. No na druhej strane máš nejaké regióny, to nazvime, kde za prvé je málo transakcií na to, aby sme vedeli povedať vôbec, aká je tá priemerná cena. A za druhé máš aj v rámci toho regiónu veľké rozdiely, že vezmeme si, ja neviem, že Banská Štiavnica, turisticky populárne mesto, každý Bratislavčan tam chce mať víkendový domček, že tam povedzme, že dom v meste môže byť relatívne drahý, relatívne vzácný. Na strane druhej prejdeš pár kilometrov doslova, ja neviem, niekam do Krupiny,
kde už je to úplne, úplne iný svet, hoci ako geograficky to nie je ďaleko, a je to skoro ten istý región, kde proste tá trhová hodnota tých domov alebo bytov bude rádovo nižšia. A teraz ty pomocou tých cenových map musíš dosiahnuť to, že sa ti podarí rozbiť na tak malé čiastočky ten trh, že ty dokážeš zabezpečiť to, aby práve tá 70-ročná vdova, ktorá proste má dôchodok 370 eur, býva v tom veľkom relatívne starom dome, aby zrazu miesto tých 40 eur alebo 50 eur ročne neplatila 300, 400 eur. Ale tomu sa podľa mňa nepodarí zabrániť v plnej miere. Vždy ostane nemalá skupina ľudí, na ktorých to takto padne. A teda čo potom s nimi, ktorí vlastne povedzme, že sú dôchodcovia a zrazu tá doslova tá daň z bývania im vyskočí niekoľkonásobne? Myslím, že si v tejto úvahe zabudol na to, že tvorivosť je vo výbere daní je presne tá vlastnosť, ktorá ministerstvám financií nechýba. Takže každý minister financií urputne rozmýšľa, ako sa dostať k vyšším daňovým príjmom, a daň z nehnuteľnosti, môžeme ju nazvať aj daň z bývania, alebo ju môžeme nazvať daňou z bohatstva, pretože k tomu toto smeruje. Tá katastrálna cenová mapa má vytvoriť mapu bohatstva, a vlastne cieľom je zdaniť bohatstvo ako také. A predstavme si napríklad dôchodkyňu, ktorá má 400 eurový dôchodok a práve býva na Panskej, pretože zdedila byt. A ten byt má obrovskú hodnotu a ona nebude schopná zaplatiť túto daň zo svojho dôchodku. No tak štát povie, dobre, poskytneme ti daňový úver a vlastne sa odpojí vlastníctvo tej budovy, ten fyzický človek už nie je dôležitý pre ministerstvo financií, pretože ono povie, že ja si evidujem, koľko z tej nehnuteľnosti som mal dostať na dani z príjmov, a v momente, keď príde k transakcii, keď tá nehnuteľnosť sa bude prevádzať v dedičskom konaní alebo pri predaji, v momente, keď sa bude mať táto transakcia zapísať do katastra, tak štát príde s kasičkou a vypýta si všetky tie peniaze, ktoré neboli zaplatené. Takže pravdepodobne môže sa stať aj to, že my budeme mať dve dane. Jedna bude daň z nehnuteľnosti, určovaná samosprávami, a druhá bude daňou z bohatstva, ktorú bude určovať štát. Tá bude vyplývať z tých cenových map. A obce si budú vyberať tú svoju daň, ktorá je relatívne nízka naďalej, a ministerstvo si počká na transakciu a potom si zoberie svoje aj s úrokmi. V princípe to bude taká istá forma dane z dedičstva, ak budú vynechaní teda nejakí starobní dôchodcovia, alebo neviem, ako presne to chcú nadizajnovať. Čo by mohlo znamenať to, že kopec ľudí, ktorí zdedia, ja neviem, dom napríklad alebo byt, tak vlastne budú si musieť vziať na túto nehnuteľnosť americkú hypotéku, aby dokázali zaplatiť tú daň, pretože ak tam povedzme 15 rokov, ak tá daň bude 1000 eur ročne a 15 rokov bude ako keby na dlh, že ten štát umožní tomu dožívajúcemu dôchodcovi ju neplatiť, tak zrazu ty zdedíš byt za 100 tisíc povedzme, ale budeš z fleku musieť zaplatiť daň 15 tisíc eur a potom samozrejme každý ďalší rok tu znova tisícku naviac. Čiže istým spôsobom mnohým ľuďom sa potom oplatí asi skôr tú nehnuteľnosť predať, než riešiť tieto daňové záležitosti. Určite to bude mať dopad na rozhodnutie jednotlivcov, a keď sa na tým človek tak, nechcel som povedať, že filozoficky, ale zamyslí sa nad podstatou toho, že o čo ide, tak vlastne štát nezaujíma alebo nebude zaujímať, kto tú nehnuteľnosť vlastní. Ako by pristupovalo k tomu tak, že ak chceš byť bohatý, musíš si to vedieť dovoliť. Ak si to nevieš dovoliť, tak musíš ísť na kraj mesta. A zároveň štát ako keby rozhodoval o tom, aké bohatstvo je primerané, aké je neprimerané, a treba ho zdaniť. Pretože my zatiaľ typické dane z bohatstva nemáme. V niektorých krajinách to existuje z kapitálového majetku, a bolo by to vlastne tak prekvapujúce, keby to k nám nedorazilo, práve preto, že snaha štátu zabezpečiť si vyšší daňový výber je o mnoho vyššia. Výhodou aj tých daní z nehnuteľnosti okrem iného je aj fakt, že ten výnos je stabilnejší. Zatiaľ, čo priemerná mzda ti môže klesnúť, stúpnúť, zrásť, nezamestnanosť, tak tie nehnuteľnosti sú relatívne stabilné. Ono je tam ale pre mňa trošku taký paradox, nie? Že na jednej strane
Toto je taká progresívna myšlienka, že mali by sme mať vyššie dane z bohatstva, vyššie dane z bývania. Na strane druhej, ale toto bude viesť do veľkej miery, alebo to posilní tú tzv. Gentrifikáciu. To znamená, že vzniknú časti miest, kde budú môcť bývať len bohatí ľudia. Pretože na Slovensku stále dnes máš, ako si ty povedal, že aj v centre Bratislavy bývajú obyčajní ľudia, pretože zdedili, zreštituovali a teraz sú to proste dôchodcovia, ale stále majú ten majetok. No a práve táto daň spôsobí to, že kto nebude mať stabilný vysoký príjem, tak jednoducho si nebude môcť dovoliť bývať v takejto nehnuteľnosti a budú prirodzene vznikať štvrte, kde proste budú bohatí ľudia a prirodzene budú vznikať štvrte, kde budú chudobnejší ľudia. Bude sa to navzájom posilovať, pretože čím viac bohatých ľudí, tak tým ako keby bude exkluzívnejšia tá štvrť, budú tam rast ceny a budú tam rast dane a tým pádom ešte bohatší budeš musieť byť, čiže ako keby to bude posilovať tento efekt. Čo sa stane, keď človek daň z nehnuteľnosti nezaplatí? Tá nehnuteľnosť má svoju hodnotu a štát by pravdepodobne vymáhal svoju daňovú pohľadávku a mohlo by to skončiť tým, že by vlastne získal tú nehnuteľnosť vo svoj prospech. Z tohto pohľadu my ako keby sme neboli skutočnými vlastníkmi nehnuteľností, my ako keby sme boli ich správcami a tá nehnuteľnosť... Povedzme to rovno, že nájomcami, nie? Dalo by sa povedať, že nájomcami. Ako by štát bol vlastníkom a my sme boli nájomcami a užívali sme si tie budovy, ale v momente, keď človek prestane platiť, tak tú budovu si zoberie nazad skutočný vlastník a on ju vlastne prostredníctvom ľudí zhodnocuje, tú nehnuteľnosť. Takže štátu je jedno, kto v tej budove býva, je jedno, že či je tam dôchodkyňa alebo mladá rodina, alebo je to bohatý investor. On si chce vybrať svoje, ja neviem, 0,2%, 0,5% z hodnoty budovy ročne. A z tohto dôvodu si ja ani nemyslím, že by bol štát nejaký trochár. A ja sa obávam toho, že ak dnes v Bratislave niekto platí z bytu v Starom meste 90 eurovú daň ročne, tak po tejto reforme môže skončiť na 10-násobku. Ak by platil 1000 eur ročne, tak by to stále z pohľadu štátu predstavovalo menej ako 0,5% z hodnoty nehnuteľnosti a to štátu podľa mňa bude pripadať akceptovateľné a už sa nebude zamýšľať nad tým, že či ten dôchodca, ktorému ten byt patrí, je schopný takúto daň zaplatiť alebo nie. Pretože pre štát je dôležité, že to je nehnuteľnosť, je toto bohatstvo a to bohatstvo chce zdaniť. Vlastne ja keď si postavím teraz nejaký bungalov, do ktorého sa nasťahujem, tak ja som de facto postavil pre štát aktívum, ktorému prináša nejakú dividendu až do momentu, kým ja tento dom nezbúram. Čiže tie investície, ktoré robia ľudia, zároveň robia pre štát a potom z toho musia platiť podiel. Ale poďme ešte, ak teda nechceš dodať k tomuto individuálnemu pohľadu, tak poďme ešte na záver na tú fiškálnu otázku, lebo ako celé je to zabalené do príbehu, že dobre, my vám teraz zvýšime túto daň s bývania, ako to my voláme, ale za to vám znížime nejaké iné dane. Pravdepodobne dane z príjmu, odvody alebo niečo. Ale považuješ to ty za realistické v časoch, keď my tu máme 6 miliardový deficit, ktorý tu bude najbližších x rokov v miliardových čiastkách, že takýto sľub je vôbec realistický? No ak si zoberiem súčasnú vládu, ktorá pri súčasnej fiškálnej katastrofe nemala problém zaviesť nové dávky, ako je tehotenská dávka, alebo zvýšiť vianočný dôchodok, premenovať ho na 13. dôchodok, tak tým chcem povedať to, že pravdepodobnosť konsolidačných opatrení a znižovania výdavkov je veľmi malá a bude skôr opatrná. Z tohto dôvodu bude samozrejme obrovský tlak na vládu, aby ten obrovský deficit znižovala. Takže ja sa reálne obávam zvyšovania daňového zaťaženia a obávam sa, že tá nejaká fiškálne neutrálna reforma, presúvanie z priamých na nepriame dane, že to takto neskončí a my na konci dňa budeme platiť vyššie dane. A prebehne to najskôr takým spôsobom, že tie dane z nehnuteľnosti a nepriame dane sa navýšia, ale to zníženie priamých daní sa bude pravdepodobne týkať len nízkopríjmových a v menšom rozsahu, takže dôjde nielen k zvýšeniu daňového zaťaženia, ale aj k zvýšeniu progresivity v zdanení, ktorá je už dnes celkom vysoká.
Jednoducho, ak niekto má trojizbačík v Petržalke, pracuje v IBM, je teda taká v rámci Slovenska trošku lepšia stredná trieda, tak asi zbytočne bude čakať, že jeho čistá pozícia voči štátu, čo sa týka daní a odvodov, sa po tejto reforme zmení. Respektíve zlepší, skôr sa zhorší. Ja by som ešte uviedol taký jednoduchý príklad, pretože tá samotná úvaha, že nižšie priame dane sú lepšie ako ten súčasný stav. Stačí si zobrať mladého človeka, ktorý má 25 rokov a začal pracovať v tom IBM-ku a jeho príjem už je taký, že si povie, že už by som si mohol dovoliť hypotéku, tak človek, ktorý kupuje nehnuteľnosť alebo zariaduje nehnuteľnosť, tak jemu je jedno, či tú daň zaplatí prostredníctvom dane z príjmov alebo prostredníctvom DPH-čky alebo nehnuteľnosti. Dane z nehnuteľnosti, pre neho je kľúčové, koľko mu ostane v keši, z ktorého môže splácať hypotéku a z ktorého sa potrebuje živiť. Takže ten vplyv na rozhodovanie ekonomických agentov, zvlášť na Slovensku v situácii, kde máme radikálne zvýšenú minimálnu mzdu, kde my máme o mnoho väčšie problémy v tvorbe pracovných miest, ani nie tak v rozhodovaní sa pracovať, tak myslím si, že sa to trošku preceňuje, tento efekt, a využíva sa to ako zastierací manéver na zvyšovanie daňového zaťaženia. Super. Ja som na začiatku slúbil, že to bude pesimistické, tak sa aj stalo. Uvidíme, budeme ešte bojovať, či sa niečo zmení na tomto rozhodnutí zvýšiť dane z bývania, a zatiaľ sa s vami lúčime, napíšte nám do komentárov, čo si o tom myslíte a aký máte na to názor. Nazdar. Daniam zdar.